vajíčka mierne naťukneme. Zo skupinky vylejeme vajíčka do misky. Prisolíme malou štipkou soli. Zoberiem si vajíčku a pekne všetko vymiešame. A tedy môžem to aj sama vyliať, tati. Za chvíľočku to vylejem na palovičku. Trošku oleja pojeme na palovičku. Po vymiešané vajíčka polejeme do panvičky. Bože, zatiaľ to ide všetko dobre. A teraz dáme panvičku na oheň. Oheň ja zapáľovať nebudem, to zapálí ocinko. A teraz to jemne pomiešam. Keď začne vajíčko vulkanizovať, tak musíme to miešať silnejšie, aby sa vajíčko nepripálilo. Stačí teraz trošku ty. A praženička je hotová. Praženičku z panvičky dáme na tanielik. Praženička je hotová do buchute.